Porovnajte čísla 156,378 tisícin a 156,348 tisícin. Máme teda porovnať tieto dve čísla a poďme si ich prepísať pod seba. Máme číslo 156,378 tisícin a naše druhé číslo je 156,348 tisícin. Už vám môže byť jasné, ktoré z týchto čísel je väčšie, ale pre prípad, že to ešte nie je jasné, poďme si to pekne krok za krokom vysvetliť. Takže keď porovnávame čísla, musíme sa postupne pozerať na cifry v jednotlivých rádoch a začíname najvyššími rádmi. Najvyšší rád, ktorý tu máme, sú stovky. Takže tu sú stovky a v oboch číslach máme na mieste stoviek jednotku. To znamená, že sú rovnaké. Musíme sa preto posunúť o rád nižšie. Pozrime sa na desiatky. Obe čísla majú v rádi desiatok tú istú cifru. Obe obsahujú 5 desiatok. Takže sa musíme opäť posunúť o rad nižšie a porovnať jednotky. Obe čísla majú 6 jednotiek, takže stále sú rovnaké. Teraz sa posunieme o rad nižšie na miesto desatín. Obe čísla majú na mieste desatín trojku, takže opäť môžeme povedať, že sú ešte stále rovnaké. A musíme sa preto pozrieť na miesto stotín, ktoré je o rád nižšie. Toto prvé číslo má na mieste stotín sedmičku. A toto druhé číslo má na mieste stotín štvorku. A keďže 7 je viac ako 4, my už vieme, že toto prvé číslo bude väčšie ako toto druhé číslo. Pretože čísla vo vyšších rádoch boli všetky rovnaké. Rozhodlo teda až toto číslo v ráde stotín. Aj keď tu máme teraz ešte tisíciny, v tomto prípade obe čísla majú 8 tisícin, no aj keby sme v tomto druhom čísle mali napríklad 9 tisícin, stále by to číslo bolo menšie, pretože vo vyššom ráde sme mali menšiu cifru ako toto prvé číslo. Takže v tomto čísle máme 7 stotín a v tomto čísle máme iba 4 Takže môžeme povedať, že 156,378 tisícin je väčšie ako 156 348 000.